Programovat už jsme se naučili, tak teďka už jenom zbývá na těch aplikacích, co jsme se tady naučili dělat, vydělat nějaké peníze. A proto tady máme toho nejpovolanějšího, Martina Adámka, autora aplikace AppAndroid, která už má teďka kolik stažení? Prozradí na konci, to bude perlička na konec. Ahoj, tak já jsem Martin Adámek. Já jsem tu první fázu učení preskočil. A rovno jsem se pustil do té monetizácie. Pár věcí na začátok. Protože toto by mala být podle mě networkingová akcia, tak by som chcel vidět něco podobné, jako že ahoj, já jsem Martin, pracujem na této aplikaci, čo si o ní myslíš? To je úžasný prázdný desktop. Jo, tohle, no to je výborná, výborná. A dobre, tak prosím vás, robte niečo takéto, než budeme, zajtra prídeme všetci domov, budeme frajeriť na Twitteri, na aké akcii sme boli, trošku žijeme, networkingujeme a bavíme sa o tom hlavnom, o tých našich aplikáciách. Ďalšia vec je, že včera som bol nejaký nabudený alebo niečo, tak som rozmýšľal, že by sme mohli sa nejako dať o sebe si vedieť, sledovať, kto čo robí a mohol by tomu pomôcť tak CS Droid Dev pre slovenských a českých, respektive českých a slovenských vývojárov. A urobil som taký list na mojom akounte, ktorý môžete sledovať, kde pridávam postupne ľudí. A takisto budem sa snažiť tento list moderovať, aby ste nevideli tweety o psíkoch a frajerkách a podobne. Takže občas, ako asi sa mi to nebude dariť v reálnom čase, ale budem retweetovať tieto veci na CS Droid Dev. Takže followujte, ak máte záujem. Dobre, takže povieme si asi v krátkosti, kto som. Ja som Žilinčan, 4 roky som pracoval v Siemense, v Žiline vo Viedni, 4 roky v Sun Microsystems na NetBeans a od roku 2008 som živnostník. Dostal som sa asi medzi prvými ľuďmi v Čechách na Slovensku ku G1-čke, z hodou okolností na iPhone 4. Českom a ďakujem za to chalanom z InMight, že mi ukázali, čo je to Android na Java Open Space konferencii geniálnej, ktorú organizovali. No a to bol začiatok toho, kedy ma táto mobilná platforma začala nejak zaujímať. Okrem iného teda si môžete prečítať, že ako malé dieťa som asi spadol na hlavu, alebo som autista. To je vyjadrenie nejakého člena, respektíve diskutujúceho na, k nejakému príspevku na Reddit. Ale dal som Frontpage, Hacker News, Reddit, nie zrovna v tom pozitívnom zmysle. Nemali ma moc radi, pred pár týždňami zažil som si svojich 15 minút slávy. A aj o tom si povieme. Bol to následok nejakých mojich experimentov s reklamami. Takže, ja som mal veľmi dobrý dôvod experimentovať. Totiž moja aplikácia už má nejaké rozumné množstvo stiahnutí a boli časy, kedy som zažil 400 eur za deň. Pekný pocit, vám poviem ráno, zdvihnúť tak ten telefón a pozrieť, a zase tam prišlo 400. Už som si hľadal, či si kúpim Cayenne alebo Range Rover. Bohužiaľ, kto vysoko lieta, hlboko padne. Takže je to tak na desatine teraz, dopredu hovorím, nečakajte tu žiadne super success story zatiaľ. A aj vzhľadom na tie udalosti, čo som spomínal, som bol úplne v stave, že proste serem na Android a kúpim si iPhone a tam tí ľudia to budú kupovať, všetko, čo urobím, tam to funguje pekne. Takže toto je tá aplikácia, AppAndroid. Nie, že bola nejaká skvelá, alebo strašne nejak zložitá, krásna, nič z toho. Asi najviac ťaží z toho, že bola jedna z prvých. A jak ste už raz tam niekde hore, tak asi to je moja redukcia. Vždy, ak ľudia scrollujú, čo si teraz stiahnu, tak sa to objaví na tretej obrazovke, kde ešte doscrollujú a preto si to nainštalujú. Čo to robí? Je to jednoduchý vypínač mobilného internetu. Modifikuje to APN-ko, ako to celé vzniklo. Keď som si kúpil tú G1-čku, tak kolovali také fámy, že nejaký borec zo štátov prišiel do Európy na dovolenku, vrátil sa a dostal nejakú faktúru na pár stoviek dolárov za datové prenosy, napriek tomu, že mal v nastaveniach vypnuté datové prenosy v roamingu. Neviem, čo bolo na tom pravdy. V každom prípade všetci vtedy robili to, že chodili do nastavení, zmenili APN-ko na nejakú nezmyselnú hodnotu, uložili to a
telefon sa nepripojil. Keď som to robil asi 50 krát, tak som si povedal, že by nebolo zle to zautomatizovať. Stiahol som si zdrojáky Androidu, pretože oficiálne API na to nie je. Zistil som, že je to pomerne jednoduchý nejaký update v SQLite. Dokonca nie je ničím ubránené z pohľadu systému, čo tak zistujem pri každom update na novú verziu, či to stále funguje. No a to som urobil, keď sme boli u našich na Vianoce. Fakt je to aplikácia zbuchaná za jeden večer pri telke, nie viac jak 6 hodín. Dal som to na market a nejak som sa už o tom moc nestaral. Po pár mesiacoch som si kúpil iPhone, sa mi strašne páčil. Na tú G1 som nejak zabudol, predsa len oproti iPhoneu to bolo o dosť slabšie. Android to tiež nebola žiadna výhra v tom čase. No a... Ale ten rozhodol som sa teda, že ten kód úplne nezahodím. Open sourceoval som to na Google Code. V tom čase to malo asi 30 000 ťahnutí, myslím. Asi 350 inštalácií za deň. No a... Veselo som užíval iPhone, o toto som sa moc nestaral, ale začali sa trošku diať veci. Padla dobrá recenzia na Lifehacker.com, kde chlapci zistili, že ani nebolo tak dôležité pre nich, že to vypína datové prenosy, ušetrí peniaze alebo niečo podobné, ale že to šetrí baterku, čo bolo pre mňa úplne nové zistenie. Rozhodne to nie je typ aplikácie, ako ktorú by som plánoval, hej. Takže tým je asi teraz aj známejšie, asi, že to šetrí baterku, myslím. Dnes sa pomaličky blíži ku 2 miliónom stiahnutí, denne tak asi 4500. A poskytuje tá aplikácia API, takže pár nejakých ďalších aplikácií sa na ňu odkazuje. Také tie 3G Watchdog, alebo Lokal, alebo podobné. Takže pomerne vysoké číslo. Ak by vás zaujímal pomer, čiže počet pomer k celkovej inštalácii ku aktívnym, tak je to asi 43%, mám pocit. Čiže nejak cez 700 000 aktívnych inštalácií momentálne. Donedávna to bolo 57%, ale nejak upravovali štatistiky v markete, tak nejak asi som mal príliš veľa nejakých duplicít alebo niečo. No, Čo bol pre mňa nejakým dôvodom pre návrat na Android platformu, bolo to, že som dostal Nexus One od Google, ktorú rozdávali v nejakom seeding programe pre vývojárov, ktorých aplikácie prekročili nejaký počet stiahnutí. A v tom čase som dostal zároveň pozvánku do privátnej bety Google AdSense for Mobile. A mňa to ako nejak ani moc nenapadlo, že by som tam mohol dať reklamy alebo niečo podobné, ale keď už som mal tú pozvánku, tak som sa chcel na to pozrieť, čo to bude. Dal som tam nejaký ten banerík. Počítal som, že to bude robiť tak, ja neviem, 50 eur za mesiac. Ale keď to bolo po prvom 20, po druhom 40, teda ako v sume, čiže tak približne 20-25 eur prvé dni, tak som zbadal v tom nejakú možnosť. Ja vôbec som sa teda ako v priebehu toho roka snažil robiť nejaké veci ako taký webový startupik Correct Me, ktorý po pol roku skrachoval a podobne. A tu som zrazu zbadal, že mám nejakú možnosť pod rukami a nič s tým nerobím. Tak som si povedal, že budem trošku experimentovať. Musím povedať, že to všetko, čo som zatiaľ strávil s Androidom, boli len nejaké večery, noci, párkrát do týždňa. Až od tohto mesiaca robím Android full time pre jeden startup zo San Francisca, getwoven.com. Takže poďme sa pozrieť najprv na... Ja tu mám toto tlačítko. Na AdSense. V začiatku to bolo úplne skvelé, pretože ECPM sa pohybovalo na úrovni 1 eura. Vysvetlím, čo je ECPM. Tak v princípe, keď porovnávate jednotlivé reklamné siete, máte dve dôležité hodnoty. ECPM a fill rate. ECPM je počet, teda je váš zisk na 1000 zobrazení. Sice ste platení za prekliky, ale aby ste mohli nejak tak rozumne porovnať jednotlivé networky, tak sa používa ECPM, prípadne môžete vidieť RPM, Revenue per Mille, alebo niečo podobné. Na začiatku to bolo 1 euro, to znamená, keby ste mali aplikáciu, ktorá má 10 000 aktívnych užívateľov každý deň, a 10 000 krát by ste zobrazili ten banner, tak by ste zarobili 10 euro.
postupně to klesalo, za chvilku to bylo na polovici, nevím, či to bylo tím, jak viac vývojárov to začalo používat, alebo čo. Až na dnešných tragických 13 centov, čo vám robí pri 10 000 zobrazení za deň, koľko, ja neviem, euro 30, či neviem počítať v takomto strese. Ale je to málo proste, hej, to je, to proste potrebujete mať strašné, no, keď mám 100 000 teraz, keď mám uploadovať pred nejakými mesiacmi 100 000 zobrazení, tak to znamená o 13 eur za deň. Takže, ale čo bolo pozitívne, bol fill rate, ktorý bol 100%, to znamená, že vždy, keď ste poslali request na reklamu, tak ste ho aj dostali. A nebola to len nejaká fake reklama na Google alebo niečo podobné, fakt, aspoň teda, pokiaľ viem, tak vždy boli to nejaké relevantné. Teda relevantné, boli to nejaké reklamy. Dnes už AdSense je deprekovaný, pretože Google kúpil AdMob, najväčšiu mobilnú sieť pre reklamy. Ale tam už sa nedá hovoriť o ziskoch, prakticky z môjho pohľadu, pretože CPM je 0,12, ale reálnych je iba 0,06, pretože fill rate je 50%, čo je absolútne hrozné. Aby som to vysvetlil, reklamy sa dostávajú k užívateľom na základe rôznych faktorov. Jedným z nich je lokácia, v ktorom sú štáte. Niektoré tie SDKčka chcú, aby ste tam, nedaj Bože, dali aj vek a pohlavie užívateľa a podobne, to ja nedávam. Na to potrebujete zase nejaké permisiony a podobne. Takže momentálne ja, keď mojich 100 000 užívateľov za deň, keď si otvorí aplikáciu, ja vyžiadam o banner v onCreate metóde, čiže iba raz za tú sessionu, tak polovica nebude doručená. Je tam taká barlička, že môžete si nastaviť nejaký backfill, to má asi každý z tých reklamných providerov, čiže môžete si nejaké house ads, svoje vlastné reklamy servírovať. Momentálne experimentujem napríklad s Tomuchom, naserviroval som mu koľko, 100 000 zobrazení, 1000 ľudí si na to kliklo, čiže ten preklik, aby ste videli cca 1%, keď dám reklamu na nejakú vašu apku, hore do toho banneriku. A posun na Tomuchových štatistikách? Nula. Výborne. Takže úplne to nefunguje, takže ako by sme si predstavovali, nejak sme predtým sa boli o tom, debatovali sme s Tomuchom o tom a proste nevieme. Nevieme, čo vám robili, sme donúčili tých ľudí to kupovať. A to ešte nemuseli kupovať, to bola aplikácia zadarmo. Vysvetlite mi, keď si niekto klikne na banner, že má preklady pre deti, alebo teda učiť cudzie jazyky pre deti, klikne na to a free to má, nesťahujú to, tak podobné bolo, keď si investoval $100 do AdMobu, že? Podobný výsledok, podobný efekt. Takže asi to nie je moc význam. No, toto je môj milovaný provider. To je ten, pri ktorom som letal takto vysoko nad zemou, 2 týždne. Pozrite sa na to ECPM. Vrátime sa o jednu stránku. Asi. Proste to je paráda. Ale veľmi som sa tohto bál, pretože ako môžete vidieť, je to dosť neštandardný typ reklamy na mobily. Čo užívateľ uvidí pri prvom použití je tento formulár, kde musí vyplniť meno, priezvisko, e-mail, zip kód. Prípadne tu má nejaký skip, čiže môže priamo skočiť do aplikácie. Je tu tak napísané, že ďakujeme za stiahnutie, ak chcete dostať informácie od tohto vývojára, bla bla bla. Tak oni to tí ľudia vyplnia, sa im zdá rozumne, ak majú radiť tú apku, tak chcú dostať informácie. A čo my urobíme? Zobrazíme im toto, reklamy. A zase môžu dať skip, hej, samozrejme. Ono to nie je také hnusné. Nikto sa nestiažoval, hej, to je, preto tam som dal to srdiečko, lebo ja som to mal rád, chlapi z Pontifexu to mali radi, užívateľia boli v pohode. Tieto reklamy, to sú subscriptiony na e-mail, čiže vlastne súhlasíte s tým, že, ja neviem, Vistaprint online vám bude posielať nejaké ponuky. Takže asi pre tých, ktorí platia za tú reklamu, to má nejakú hodnotu. Získať konkrétneho človeka, ktorý odsúhlasí. V tomto prípade ani nie úplne náhodným klikom, ako je to typicky pri banerových systémoch, keď deti hrajú Angry Birds, tak čo myslíte? Na čom zarábajú? Ja si myslím, že teda aj som čítal, podľa nejakej poslednej analýzy, že snad 60% preklikov na banery sú náhody.
Kdo z vás kliká na banery? Už někdo klikl z vás na nějaký banner? Fakt? A proč? Jo, tak to si byl ty. Dobre. Super. To je dobrý point, ale nerobte to moc, protože ten developer může být za to zrušený zo strany AdSense, může mu zablokovat účet a může prísť do peňažky. Robte to tak distribuovaně v čase. Dobre, aha, tak tu sa ešte vrátim. Ono to netrvalo dlho, totiž po dvoch týždňoch som mi napísal na support. Chlapi, počúvajte ma, je to všetko super, ale ten zip code to vadí proste mnohým mojim užívateľom. Píšu mi, halo, svet nie je len Amerika, totiž tam to nejak validovalo snad iba americký zip code, tak ja som radil, ajte tam 1, 2, 3, 4, 5, ale ako stejne som sa spýtal na ten support, tak na druhý deň, alebo tak prestali reklamy fungovať, a dostal som ako takú odozvu, že vlastne tí, čo tie reklamy platia, tak sú nespokojní so zložením užívateľov, ktoré dostávajú. Ja neviem teda, či to fakt ako sa sťažovali, alebo či tá akcia nasledovala po mojom debilnom requeste na support. Trochu sa bojím toho druhého. V každom prípade reklamy boli stopnuté a problém bol v tom, že oni poskytujú reklamy priestory pre Severnú Ameriku, to znamená USA, Kanadu, čo je v môjom prípade, ja neviem, 2% užívateľov, čiže prakticky to padlo na nulu. No, oni sa teraz, samozrejme, oni povedali, áno, my sa ideme rozširovať na ďalšie krajiny, ale tak zatiaľ o tom neviem, ani sa mi neozvali, respektive ozvali, ale v inej súvislosti, takže neviem, ako to je na tom. V každom prípade, ak máte apku, ktorá má nejaký zmysluplný počet užívateľov v Amerike, toto použite. Nebojte sa toho, že vám budú nadávať užívateľia. Fakt, jeden, dva ľudia sa ozvali na to, že sa im to nepáči, nejaké celostranové reklamy. Toho som sa hrozne bál, ale ako pri tých bežných nadávkach, čo tam dostávam, dva ľudia, to je úplne zanedbateľné. Takže nebojte sa toho. Poďme ďalej. No tu sa vraciam k tomu peknému citátu na začiatku. Možno ste to aj vy, začiť na vašom telefóne, nehoďte tu po mne niečo, ospravedlňujem sa. Zistil som, že existuje nový provider, teda oni hodne dobre cieľili túto reklamu. Ja som to videl v Gmaile, všade, ja som videl AirPush, proste bannery úplne vo všetkom. Tak som sa na to išiel pozrieť, kvôli nejakému článku niekde, nie kvôli reklame teda. A zdalo sa mi to, nehačte nič, celkom dobre. Ide o to, že moja aplikácia, ako som ukazoval na tom screenshote, funguje v dvoch režimoch. Jeden je full screen appka s nejakými optionami a druhý je iba widget na ploche. No a ja neviem, odhadujem 70 aj viac % užívateľov mojich v živote tú aplikáciu neotvorilo, používajú iba widget. Takže tam tie reklamy moc nestrčíte do widgetu, pokiaľ ho nedáte fakt veľký, asi, ja neviem, či by to fungovalo. No, takže mám problém s tým, nezmonetizujem z mojich 700 tisíc aktívnych užívateľov 500 tisíc, dajme tomu, čo ma neteší. No, ale tu prišli chlapci s výborným nápadom. My ti pošleme reklamu, pardon, ona sa zobrazí ako notifikácia, ako keby ste dostali mail, Gtalk, čokoľvek. No a keď to potiahneš, tak sa zobrazí takýto banerik a keď klikneš, ideš na reklamu. No to ste mali vidieť, čo sa dialo, hej. Okamžite proste to boli len jednohviezdičkové komentáre, proste celé stránky v markete, to som si takto išiel pageoval, to boli len ty debil a proste čo si myslíš a neviem čo a kvôli tebe som musel rutovať telefón či flashovať a inštalovať 180 aplikácií a podobne, pretože som si myslel, že to je vírus. Tak to som bol na supporte s tými borcami z AirPush, tí boli z toho celkom teda hotoví. A hovorím mi, počúvaj, my ti napíšeme nejaké dobré komentáre, chceš? Hovorím, ja toto nehovorte, ja nechcem úplne potopiť, hej. Hovorím, nie, preboha, to ako zase nejakú časť mám ešte, hej. To nebudeme dobnúť. Takisto v tých fórach, kde potom boli nejaké negatívne ohlasy, oni, mi tam budú písať, že ako áno, ale proste predsa len to nie je také zlé. No to bolo dosť zlé, lebo asi prebehol pár hodín mi prišiel mail z Google, že aplikácia je suspendovaná. Keď si začnete čítať o tom, čo znamená, že aplikácia je suspendovaná na markete, tak vám z toho prejdem raz po chrbte, pretože typický scenár je, príde prvý mail, vy sa niekde snažíte dovolať, teda odvolať na nejaký support, tak náhodou ten link nájdete, čo je takmer nemožné.
No a príde vám ďalší automatický mail, že nie, my naše rozhodnutia nemeníme a už neotravuj. Takže tak som prišiel o 2-miliónovú aplikáciu. A napriek tomu som to skúsil. Skúsil som napísať Filipovi Hráčkovi, nášmu skvelému relation manažerovi českému, googlovskému. A nejak za deň, alebo tak, neviem, či jeho pričinením, neviem, či tým, že tá aplikácia je pomerne rozšírená, mi prišiel mail, tak OK, tak my ti ju vraciame na unpublished, môžeš ju znova publikovať. A bola stiahnutá kvôli tomu, že príliš veľa ľudí, automaticky nejaký robot stiahol, pretože príliš veľa ľudí na ňu povedalo, že je to malicious a malware a podobne. Tam, jak máte nejakú tú opšnu na markete. Tak som sa ešte spýtal, tak to znamená, ako čo môžem to tam dať znova, tak ako to je? A že no, my by sme počúvali, môžeš, ale my by sme počúvali užívateľov. A na ten AirPush sa ešte pozrieme. Tak mne je trochu ľúto tých chlapcov, je to celkom mladý startup. A oni sa snažili hodne brániť. Na Gizmodo napríklad o tomto celom povedali, že to je najhoršia vec, čo sa stala Androidu kedy. Takže to je tiež jedna z mojich zásluh. No a oni sa snažili teda povedať, že my dáme nové SDKčko, v ktorom bude opt-in dialog povinný na začiatku. To znamená, prvýkrát sa to použije, tak vyskočí celostranová nejaká obrazovka, ktorá bude nutiť užívateľa to odsúhlasiť, že súhlasí s tými reklamy, že chce podporovať vývojára a tak ďalej. Takže toto nevyšlo, ale ja by som chcel povedať, že ako ja sa ospravedlňujem, fakt to bolo z mojej strany strašne zle vykomunikované. Zistil som týmto, že ešte temné zákute nikto nečíta changelog. Ja som mal zobraziť celostránovú presne taký pop-up, ktorý by hovoril, ktorý by to nejak vysvetlil. Nebojte sa, zobrazí sa vám maximálne jedna notifikácia za deň medzi 9. ráno a 9. večer. A keď bude viacero aplikácií tento systém používať, aj tak dostanete iba jednu. Pre mňa ako užívateľa, teraz nemyslím ako vývojára, je to vzhľadom na to, že dostanem aplikáciu totálne bez reklamy, full verziu, dosť akceptovateľné. Veľa ľudí s tým totálne nesúhlasí, že to je začiatok konca, že to je ako vo Windowsoch, keď tam vyblikávali všetky tie veci niekedy v nejakých XP-čkách, alebo čo to bolo. Tak ja neviem, to je asi na zváženie vás všetkých. Ja som to ešte úplne nezavrhol, ale ako asi nejakým iným modelom, novou appkou, alebo neviem proste. Výkonnosť bola výborná za tých pár hodín, alebo teda ten prvý deň. Lece plno bolo nejakých 5,50, fakt asi deň to bežalo. A ako vidíte, bolo iba 26 tisíc notifikácií zobrazených, 78 tisíc ľudí iba zmigrovalo z tých 700 tisíc, čiže krát 10 si to môžeme dať, nie, za deň, 1500 eur za deň, pekné. Kto by to nechcel. Ale to je teoretických samozrejme. Ale verím tomu, že ako stovky, sú v tom stovky eur za deň. Keď sa to budú poriadne. Ja to teraz všetko nechám vychladnúť. Nechcem, aby táto revolúcia pokračovala. Strašne zvažujem, čo sa bude robiť. 3 dní tá aplikácia bola offline a bola dostupná iba platená a 6 následne sa zvýšili predaje. Namiesto nejakých 20 kusov za deň sa predalo 120 a viac, ja neviem. Že ja som bol vo veľkom pokušení vôbec tam nedávať tú platenú nazad, ale ako som povedal, že poskytujeme nejaké API a podobne, na ktoré zase závisia tí ďalší vývojári. Je to súčasťových aplikácií, majú tam zahrad kodovaný package name tejto aplikácie, tak to by nebolo úplne fair. Mám nejaké možnosti, že osekám teraz z toho tie nejaké fičurky, bude to light verzia, niečo, neviem, to sa mi zase úplne zlo nechce. Je to zložité. Ale ako, nechcem povedať, že choďte od toho, ale zvážte to, ale fakt, že s tým, že tomu užívateľovi dáte na výber, tak dajte mu kľudne na výber. Chceš vidieť banery, ktoré ti budú platiť v tej aplikácii, hrozné nejaké reklamy, alebo raz za deň cancelneš nejakú notifikáciu. Je to na vás. Nepovedal by som rázne, nie. Takže v krátkosti, koľko máme času? Jo. V krátkosti nejaké problémy reklam. Ak máte widget, tak moc toho nenareklamujete, pokiaľ nebudete používať AirPush. Videl už niekto reklamu v widgete nejak? Niekde? Skúšal to niekto? Tak neviem, aké tam je riešenie. Ďalšie, tak ja tu v podstate popisujem takú antireklamnú aplikáciu, ktorú Apple Android absolútne je. Ako dlho a ako často je tá aplikácia otvorená?
uvedomte si, že keď spustíte aplikáciu, chcete otvoriť reklamu, tak tam sa robí normálny HTTP request, ťahá sa nejaké HTML, to trvá 2-3 sekundy viac, čo je tak asi čas, ktorý ten užívateľ používa Apple Android. Ako často je otvorená, to je druhá vec. Keď hrám hru a zobrazujem banery, tak ich môžem pekne rotovať. Nevadí mi, že sa naloadujú po 5 sekundách, možno veľa až dobre, lebo tam niečo zase nové sa objaví v tom UI. Ďalšia vec je, že ak je to aplikácia, ktorá je lokálna, nepotrebuje internet, tak musíte zdôvodniť vlastne permission na internet, keď chcete zobrazovať reklamy. A tak to asi nie je taký veľký problém. Možno aspoň o dôvod viac ísť na platenú verziu bez internetu. Zloženie užívateľov. Ako sa ukázalo na môjom príklade z Pontiflex, bol by som radšej, keby som mal 500 000 užívateľov v Spojených štátoch. Bohužiaľ, väčšinu mám v Koreji, južnej. Neviem prečo, ale ako oni sú tam asi dosť ďaleko s tými mobilmi, takže to bude možno dôvod, ten veľký trh silný. Ďalšia strašne bolestivá vec, preto si trikrát odmýšite, kým sa do niečoho pustíte, je zmena poskytovateľa. Za každým to je nový jar, nová verzia aplikácie na markete, zdôvodňovanie užívateľom, čo sa zase, prečo máte nový update. Ja som sa tam vždy snažil prepašovať nejaký fix, nejaké bugy, ale niekedy to fakt bolo, povedzme to, optimalizácia výkonu. Takže, ale nepovedal som, že výkonu reklamy. Takže toto je ako hrozne, to bol môj najväčší problém. Ja som skúsil okrem teda AdMob, AdSense, som skúsil InMobi, MobFox, alebo ja neviem, ak sa za ní volajú. Všetci sľubovali, že majú proste tie najlepšie eCPM-ka, zabudnite na to, proste všetci klamú, okrem Pontiflexu. Tam to fakt proste bolo, ako povedali, tak bolo, to bolo neuveriteľné. A dokonca tie prachy poslali. No a AirPush teda takisto, ale neviem, či preto, že aby si ma udobrili. Takže ďalšia vec, čo som hovoril, to systémové opravenenia. Každé to SDKčko reklamné požaduje, teda doporučuje, okrem teda permission na internet, dať aj tie dve location, tá course a find location, alebo tak nejak sú to, pretože dokážu lepšie cieliť. Úplne nerozumiem ako prečo, pretože oni na tých serveroch samozrejme vidia, z ktorej krajiny ste prišli. Možno je to ešte na takéto lepšie mierenie, že keď vám sú z hlavy v San Francisco alebo niečo také. Dobre, toľko k reklamám. Rád sa o tom s každým z vás pobavím v krčme večera, alebo proste tu po prednáške. Čo predaj? Tak ako predávať nemôžeme. Ja som tú aplikáciu dal pred 2,5 rokmi a stále nemôžem predávať. To je neuveriteľné, tá ignorancia zo strany Google, tá je úplne fascinujúca. Keby ja som povedal dôvod, ako čo je problém, právnici, banky, ja neviem, v Rusku to ide napríklad cez AdSense. Nemajú síce market, ale tak chodím faktúry na AdSense, funguje to super. No ak už náhodou niečo predávate, tak 30% Google, v môjom prípade ja to predávam cez jednoho Angličana, dávam mu 20%, že som na polovici, ale som rád, že môžem nejak predávať. Druhá možnosť je také riešenie ako Android Licenser, ktorý poskytuje platby cez PayPal, dáte tam APKčko, dáte mu mesačný poplatok $38 alebo niečo podobné. Ale nie je to moc efektívne, ako ja neviem, asi pokryjem tie náklady za mesiac, ale asi sa stačí zamerať na ten market, hlavne teraz, keď je rozšírený o ďalších 100 krajín alebo niečo podobné, takže to asi netreba riešiť. Amazon, tam som celkom vkladal nejaké nádeje, oni to predsa len vedia predávať tie veci, predali 5 kusov zatiaľ. Takže neviem, ale ako sľubujú teraz tablety, nie na Vianoce všetko, 3 zariadenia, tak ako možno to rozbehnú. Tam počítam, že market tam nebude, že tam bude iba ten ich Amazon Store. Oni tieto veci vedia, tak to by som povedal, že áno. Potom je tam ďalších 300 obchodov, ale keď si predstavím, že urobím novú verziu APKčka, mal by som ju všade nahrávať, tak to neprichádza do úvahy. To možno nejakými tými buildami, keby sa dali proste dať Enter, aby sa to dostalo všade, tak možno áno, ale screenshoty a všetko, no katastrofa. To nechcete robiť. Ďalšia možnosť, a ktorú asi doporučujem, nemám ju vyskúšanú, viem, že ju pár ľudí používa, je urobiť si účet v nemeckej banke, tváriť sa, že ste Nemci.
Neviem, nakoľko to je legálne, ale ako sme v EU, banka nejaká nemecká už má dokonca pobočku priamo v Prahe, predtým ste sa museli stretnúť v McDonalde s nejakým tým zástupcom. Ale fungovalo to, Tomáš Huba, ale kto tak robí. Ale povedal, že ako trochu sa bojí, preto má stále ten free account s tými free appkami a má ten nemecký platený. Pretože predsa len, ak by nastal nejaký problém, nechce prísť o tie 100 000 downloadov na free appkách. No, takže ja to idem skúsiť v každom prípade. Problém, ak to rozdelíte na dva účty, je to, že nebude fungovať to tlačítko viac aplikácií od toho istého developera. Neviem, nakoľko tým trpím. Strašne by som sa teda dozvedel a asi som natoľko blbý, že to dám na ten account všetko a risknem to. Ja už som raz tie aplikácie presúval, to je taká perlička. Kedysi som si povedal, tak ja nad nimi vychytračím, urobil som si adresu na nejakom Shipito alebo niečom podobnom v štátoch, takže som mal adresu. Asociál som si, povedal som v Google Merchant account, že som Amik, teda ako, že to idem cez americký systém robiť. Dal som adresu a potom už nezvalidovalo kreditku, pretože oni to vedia nejako. Asi som si to mal prečítať, že to je jednoduché. No, problém nastane to, že to je nevratná akcia, proste tam ako to je read only a tým nič neurobíte, takže bacha na to, kým niečo takéto urobíte. Po x mesiacoch, urgenciách, všetkých, čo som poznal Google, sa mi to podarilo, takže som si vytvoril nový Gmailový account. Myslím, že pozorňujem, ako to je s tými Google Apps accountami a marketom, tam som mal nejaký problém, takže som si urobil Gmailový account, tam mi tie aplikácie presunuli, vrátane štatistík, stiahnutí všetkého. Takže tak. Skôr ako sa do toho pustíte, ako vypustíte nejakú free verziu, alebo ak si vyberiete, nebo to porozmýšľajte, dobre. Ja som vôbec nezvažoval, že nejaké peniaze z toho, alebo niečo, proste som to tam dal, mal som z toho radosť. A tá aplikácia je tak strašne jednoduchá, že tam nie je moc čo vymýšľať. Widget som tam dal, nejaké MMSky, čo to tam sú za nastavenia, som tam dal. Že ja už skoro nemám čo vymyslieť, alebo im poradte, čo by mohla byť ako tá pridaná hodnota, za ktorú by ľudia boli ochotní si zaplatiť. Pretože ako evidentne tá konverzia z reklamnej verzie, ako plné verzie s reklamami, na plnú verziu bez reklam nie je úplne až tak skvelá. Konkrétne Tomáš, ja neviem, či o tom môžeme hovoriť, asi hej, on má tie widgety nejaké, má free verziu, nejakú osekanú a platenú a evidentne tú konverziu má o dosť lepšiu. Takže sa zamyslite, či dáte tú prvú možnosť, čo robím ja, podľa mňa nie je úplne dobrá. Toto je určite lepšie, prípadne ešte reklamy tam dať. To je dobré, ako, ja neviem, no. To je ťažko radiť. Ďalšia možnosť je nejaký trial, niekoľkodňový. Ako viete, teraz je tam 15 minút na vyskúšanie. Kým sme nemali 15 minút, tak sme plakali, teda my sme nemohli predávať, ale tí, čo mohli predávať, plakali, že proste preboha, za deň oni si to odohrajú, použijú, vrátia. A teraz zase plačú, že keď je 15 minút, tak tí ľudia sa tým aj nenamáhajú, pretože neviem, aké je úplne zdôvodnenie, ale že proste 15 minút je málo, že oni potrebujú tí užívateľia, aby to skúšali viac, aby potom mohli zaplatiť. Nikdy neuspokojíte všetkých. A napríklad teraz som sa minul dočítal, a to je to, čo som si ja zažil tie 3 dni, Marco Arment, autor Instapaperu na iPhone, on proste úplne zrušil free verziu, povedal, že to nemalo žiadny efekt, nikto sa mu nesťažuje, platená sa preverá dobre. Ona bola osekaná, tá free verzia, mala tam dokonca aj reklamy, ale on sa pohybuje na trošku inom trhu. Na iOS sú tí ľudia predsa len asi určite ochotní trošku zaplatiť a tá jeho aplikácia je dlhodobo populárna, takže on asi nezačína od nuly. Nie je to jednoduché sa rozhodnúť, ale skôr ako budete stať pred rozhodnutím ako ja, čo teraz, môžem im niečo zobrať z tej funkcionality, bude ďalšia revolúcia, tak si to rozmyslíte trošku dopredu. Dobre, ešte by ste sa mohli asi trošku zaujímať o to, ako je to s nastavovaním ceny. Prečo nám to bliká? To je problém u mňa, alebo? No, tak. Ja som na začiatku dal, myslím, že to sú ceny v librách, ale ide o tie pomery, to nie je dôležité. Na začiatku som dal 1,5. To vždy máte taký ten hype, keď to dáte na market, ono to veľmi rýchlo poprvom dní klesne.
Tak si hovorím, znižím na minimálnu cenu, čo je pol libry alebo pol eura, myslím, že je minimálna cena. Ako vidíte, modrá krivka je počet predaných kusov, to stúplo. Ale zisk išiel dole úplne zásadne. No tak zásadne, on pekne pokračoval dole. Ale ako vidíte, že ten nevždy proste znižiť cenu a snažiť sa nahnať objemy musí znamenať to, čo by ste vy chceli dosiahnuť. Tak som to dal 5-násobne drahšie. Som si hovoril, čo si budú hovoriť tí užívateľia, ale tiež na to nikto nereaguje. Proste, keď dáte 5-krát lacnejšie a dáte za 2,50 na druhý deň za pol, nikto nechce vrátiť prachy alebo niečo podobné. Takže toho sa tiež nebojte. Tak zase klesli nám úplne rapidne počet stiahnutí, ale zisk sa, neviem čo, zdvojnásobil, možno viac. Tu som zaexperimentoval v UI. Takže ten pík je daný čiastočne updateom a ako chcem v tom vidieť, že trošku zvýšenú hodnotu, trošku chcem, že by to mohlo byť následok mojej zmeny v UI, ukážeme si akej. Hej, neviem, tipujem, skúsil som, kto nevyskúša, neuvidí. No a tu si môžeme ešte tak z krátkosti pozrieť, toto bola stará reklama z AdSense. To bolo tiež zaujímavé, že ona bola pôvodne celá klikacia, ale keď bolo tých preklikov asi príliš veľa, tak to dali iba na to tlačítko. A všetci boli úplná panika, tí vývojári v tom privátnom na tebete. A mne to proste ako zvyšilo click-through aj zisky aj všetko. Asi to nejak viac lepšie vyzývalo tých ľudí, klikni na mňa, neviem. No a toto je súčasná verzia. Keď mi nepríde reklama z AdMob, tak si tam robím reklamu na platenú verziu AppAnnoida. Konverzia je asi 1%, ak by ste chceli vedieť. Zobrazím za deň ich 70 tisíc, tak 1% ľudí z toho klikne, ale ako sme počuli, asi evidentne nikto nekúpi. Takže neviem, aký to má veľký zmysel. Neviem to nejak zmerať alebo... Pardon, ešte keď som, zabudol som povedať jednu dôležitú vec. Toto nie je banner od AdMobu, toto je banner, teraz si píšte mopup.com, to určite budete chcieť, ak zvažujete reklamy. To sú bývalí zamestnanci Google z AdSense a z AdMobu, ktorí si založili taký startup. A oni robia strašne skvelú vec, ktorú som si chcel sám naprogramovať. Dáte si jeden malý jar, neviem, 30 kg asi do vašej apky a tým ste skončili so všetkými reklamnými providerami. Na serveri máte možnosť zaregistrovať si asi 10-12 rôznych ad providerov, AdMob, AdSense, InMobi, MobFox, ja neviem koho všetkého. A všetko si v reálnom čase posielate, meníte na serveri. To znamená, keď ja chcem switchnúť z AdMob na InMobi, tak to urobím jedným kliknutím na servery a zrazu sa všetkým servujú nové reklamy. V konečnom dôsledku je to iba o dohodách medzi nimi, takže tam si urobíte si account na AdMobe, tam máte nejaké ID aplikácie, to IDčko dáte v tej konzole toho MoPubu a toho TML oni len pekne stiahnu a príde ku vám. Čo je úplne skvelé, oproti nejakému AdWheelu, nepoužívajte AdWheel, to je úplne katastrofa. To je tiež ďalšia vec, ktorú má teraz Google, oni to open sourceovali, kúpili to spolu s AdMobom a to bolo podobné riešenie, ale na telefóne. Museli ste si dať 4 žary, keď ste chceli 4 providerov, plus AdWheel do aplikácie, čiže tá vám nadobnala. A čo urobil? On sa najprv spýtal ich serveru, AdWheelu, akú reklamu mám servovať, čo máš pre mňa? On mu povedal jednu z tých 4. Vrátil sa request, ďalší request na reklamu a to môj užívateľ už bol dávno odpojený a bol preč proste nepoužíval aplikáciu. Nepoužívať. A nehovoriac o tom, že keď chcete robiť upgrade, pridať ďalšieho providera, je to úplne ako, ako som hovoril, nefunkčné. Okrem toho, že musíte vysvetliť užívateľom, prečo dávate novú verziu, niektorí užívateľa nikdy neupdateujú na novú verziu. Ja mám v AdSense, ktorý už x mesiacov neposkytujem verziu AppAnnoida z AdSense, stále 36 tisíc alebo 40 tisíc zobrazení za deň. Proste tí ľudia ako nezmigrujú nikdy. Používajú tú aplikáciu, evidentne ignorujú updaty zo systému, alebo to majú proste z nejakého iného marketu, kde to niekto uploadol, ja neviem, či v Číne alebo niekde, pretože ich je dosť veľa asi. Tak v tomto je to MoPub skvelé riešenie. Keď kliknete u mňa,
na tento banerik. Bože. Tak to, ja som si urobil na Appengine takúto statickú stránku, kde si posielam ľudí, keď sú na Android Market alebo na ten Android Licenser, čiže tí, čo chcú zaplatiť cez PayPal, asi to už zruším, pretože to nemá nejakú veľký zmysel, hlavne teraz, keď je market rozšírený. To vieru tu má tu, že môžete vidieť, koľko ľudí fakt reálne kliklo na tie banery, nemusíte iba veriť slepo tomu providerovi. A tu som len chcel ako niečo hovoriť o nových spôsoboch, ktoré môžu zamiešať s tým, ako sa aplikácie sťahujú, to sú tie nové štatistiky. Na Slovensku je 330. app Android, tam proste pred ním je aj, ja neviem čo, za aplikáciu Hello World asi, alebo API Demos. Takže tu sa pozrime na screenshoty z úplne skvelej aplikácie, ktoré ja vždy zabudnem meno. Moment. App Monger. Pokiaľ budete predávať cez merchant account taký, koľko máme času? OK. Ak budete predávať cez merchant account, ktorý poskytuje nejaké merchant ID alebo niečo také, ten nemecký to nevie, ale ten britský áno, tak tam máte nejaký API key a secret alebo niečo také, zadáte do tejto aplikácie a ona robí krásne štatistiky predajov. Dokonca si môžete dať widget, kde vidíte, koľko ste zarobili dnes. Chodia vám notifikácie, môžete si dať pekný zvuk, zase som zarobil. Ale to už ma prestavovali, tak som to prežil, lebo som sa stále na to pozeral. No a teraz sa môžeme pozrieť na, ako tie predaje rastú App Androidu v čase. Tak ja chcem v tom vidieť, že rastú. Toto je nejaký jeden pik s tým tlačítkom, nejaký update. Toto je tá kauza s AirPush reklamami. Tá krivka žltá je, či zelená, to je zisk, to nie je počet predajov. Ja som totiž stiahol cenu na 99 centov vtedy, aby som to aspoň trošku nejak minimalizoval ten dopad. Takže, ale keby sme mali krivku počtu kusov, tak by úplne vyskočila 6-7 násobne, ja neviem, tak nejak. Tu vidíme, z ktorých krajín si najviac kupujú u mňa. Takže Japonsko, Nemecko, Spojené štáty, Taliansko, UK. Neviem, prečo sa aplikácie dobre predávajú v stredu. Asi streda aplikácie kupovať treba. Potom tu máme nejakú krivku toho, jak sa v priebehu dňa predávajú. Takže ja mám tie zlaté hodinky od 2. do, neviem, 10. Také zaujímavé rôzne štatistiky, no. Nie, toto je môj čas. To je CET. Dobre, takže sa poďme pochváliť trošku. Čiže asi rok to približne som začal experimentovať s tým všetkým, s tými reklamami. No, rok to bude teraz presne. Takže zatiaľ 14 000 eur, čo môže byť veľa, málo. Myslím, že je teraz momentálne 1200, ja počítam, že v lete niekedy bude asi tak 1500 eur za mesiac. Tá hodnota je relatívna, ale ako myslím, že tak, ja neviem, dom, hypotéku a všetko mi to zaplatí napríklad. Ej. Takže je to asi celkom v pohode. Aj keď zase na to množstvo tých ľudí to už až tak v pohode možno nie záleží. Ale čo je dôležitý faktor, je toto. Ja som prisám Bohu za rok neurobil ani riadok kódu do tej aplikácie, ktoré by to nejak niečo zlepšoval, pridával nejakú funkcionalitu. Všetko, čo som robil, bolo iba tie blbé reklamy. Proste menil som banery, presunul som tlačítko, všetko, čo sa toho týkalo. Čiže chcem strašne zdôrazniť, že je to pasívny príjem. To znamená, či ste na Haiti, či nie, to asi nie, na nejakom lepšom ostrove, nejaký si neviem spomenúť, alebo či je piatok, či je sobota, proste každý deň vám to tam proste padá. A nemusíte preto robiť nič. To znamená, keď vy teraz budete zomierať 3 mesiace pri nejakej aplikácii, odpadávať každú noc nad klávesnicou, tak to neznamená, že to je ten váš developerský život do budúcnosti. Hej. Keď dokážete urobiť niečo, čo začne generovať, keď len 500 eur, tak vy sa o to prakticky nemusíte starať. Občas urobíte nejaký update. Ono tej aplikácii asi majú nejaký životný cyklus, možno príde nejaká konkurencia, tak budete musieť trošku bojovať, ale to nie je, že aby som si zarobil na chleba, tak musím každý deň teraz chodiť do roboty. To je pre mňa to podstatné.
To som pri tej motivácii, aj takto ja proste vyzerám každý večer. To nie som ja, to je z Flickru niekde. Ale úplne ako plán podobný gauč, akorát červený. A tak to proste vyzerá moja pracovná doba. Doteraz vyzerá pracovná doba týkajúca sa Androidu. Pretože zase chcel som tráviť čas s manželkou, tak som nechcel mať pocit, že ja som niekde v pracovni na poschodí. Ja pracujem z domu už vyše 2 rokov, tak aktívne s ňou strávim čas večer. Takže musíte sa naučiť dôležité hovoriť áno, jasné a buffer si vycvičiť tak, aby proste, ako keď sa spýta, čo som povedala, tak aby ste to navedeli vyťahnuť. Hej? To je cesta k úspechu, ale nič nerobíte. A strašnú výhodu, ako mňa strašne sere, že ako študent, keď som skončil školu, mal som nulové náklady, frajerka bola v Amerike rok, proste, ja som mohol robiť kodovať, ja blbec som proste chodil hrať biliard a neviem čo, ale tak zase po škole som to možno potreboval, všetko chce svoj čas, ale proste začnite ešte dnes, keď prídete z hospody. Takže ja neviem, aké percento z vás má taký pocit, že čo som zažil, ja už som proste nechcel byť zamestnancom, to už nebola pre mňa možnosť. Ako krok na tú živnosť a práca z domu bol pre mňa úplne zásadný. Ako pre niekoho to možno nefunguje robiť z domu, ale existujú napríklad coworkingové centra, kde môžete chodiť, ale pre mňa tá nezávislosť, môžem robiť kedy chcem, o ktorej chcem, to je pre mňa absolútne dôležité. Ďalší krok je pre mňa povedať si každý mesiac, tak ako všetko, čo mám, ako som sa postavil o rodinu, som urobil sám, nemusím čakať, či mi niekto zaplatí, či ma nevyhodí, či mi nezruší zmluvu. Proste chcem byť samostatný. Je to pre mňa veľká motivácia v tom pokračovať. Dobre, to bude asi koniec, ale ešte som sa spýtať nejaké, trošku anketu. Koľko z vás majú aplikáciu na markete? Super. Niekto aj predáva? Môžeme sa potom porozprávať? By ma zaujímalo, ako predávate. Niekto zarába, ja neviem, viac ako 1000 eur za mesiac? Dvaja? Super, vy ste mali prednášať. Čo tu ja robím? Môžeme sa potom pobaviť, veľmi ma to zaujíma. Strašne by som proste chcel nielen dávať, ale ustávať. Takže ešte jedna posledná otázočka. Koľko z vás používajú Apple Android? Super, a niekto sa nájde. Tak si ho stiahnite, ak chcete tú plnú verziu. To je taký malý darček, malá prepiska odo mňa. Ďakujem. Teda, prípadne, ak chcete nejaké otázočky. Aha, otázka na in-app platby. A teda potrebujete v prvom rade mať ten klasický account na predaj. Ale jasnú skúsenosť nemám, ale ako, čo som tak čítal, tak je to úplne skvelá možnosť monetizácie. Ako, určite by som to skúsil. Ako, asi to nemyslím, že niektorí to robia aj ako, že kúpte si to a odstraníte tým banéry, že nemusí si zrovna kúpiť nejaké virtuálne ovoci alebo niečo. Jo, napríklad. Vaj to funguje dobre, áno? Tady, já nevím, všichni tady kolem mě vím, že byli trošku zmatený ten název toho, jak jste řekl, že si máme zapsat jednu tu... Děkuji. Mopub.com, mopub.com. Jako mobilné publikování, alebo, nevím, Mopub. V těch prodejích, jak si tam ukazoval ty statistiky, tak nikde ta velká Korea tam nevystupovala. V Koreji si nemůžou kupovat aplikace? A nebo nechtějí? Teda pýtal se Pavel, či v Koreji, čo jsou moji najpočetnější skupina free uživatelů, nevystupovala v těch statistikách predajou, tak já prostě nevím, jako... Predpokladám, že oni môžu kupovať, ale evidentne to úplne tak nesúvisí možno s množstvom ľudí, ale ako z nejaké zvyky, alebo ja neviem. Áno? To bolo z tejto prezentácie. Bavíme sa o tých banerov, hej? To je reklamy.
Škoda. Mopub.com. Kde by som to... Možno to... Tak já už to vím, všetci. Dobre. Ano? Otázka ohľadom daní. Pre mňa je to veľmi jednoduché, pretože ja som platca DPH, fakturujem do UK na môj projekt freelancersky za posledné 2 roky a predaje robím cez toho pána, ktorému normálne fakturujem, takže on má ten account a to je pre mňa len ďalšia faktúra jemu. Čo sa týka, to bol príjem z predaja, čo sa týka príjem z reklám, ak robíte AdSense alebo Google, tak asi dostanete faktúru. Nedostanete, ale budete mať fakturačné údaje z Google Ireland, Dublin, a to je takisto v EU. Bacha na to, pretože asi sa automaticky budete musieť stať placom DPH, pokiaľ som niečo také počul. Pavel Kivel, on to myslím práve riešil, takže ako za 2 eurá mesačne to asi nestojí. Áno, ďalšie. Dobre, tak ďakujem a strašne rád sa s vami porozprávam. Na chodbe zastavte ma kľudne. Aj z aplikácie chcem vidieť. Ešte posledná otázka, pardon. Analytics je skvelé, používam, ja som robil taký marketing na Twitteri, super, fakt, Analytics, to je pre všetkých, čo majú aplikáciu na markete, úplne super vec, doporučujem. Ďakujem. Tak jo, ďakujem.